Predstavujeme vám Recovery modul. Prostredníctvom modulu a servera dokážeme výkon vašej učebne informatiky alebo kancelárie obnoviť do pôvodného stavu. Modul Recovery sme umiestnili do staršieho zariadenia, ktoré nedokázalo poriadne pracovať v bežných kancelárskych programoch. Po vložení modulu a pripojení sa na server dokáže zariadenie pracovať svižne bez odozvy, ako by sme pracovali na novom výkonnom zariadení. Už žiadne čakanie na spustenie programu. Bezproblémové spúšťanie kancelárskych programov Office, mailových komunikácií, firemných programov. Modul dáva možnosť pracovať s grafickými programami ako sú GIMP, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, CorelDRAW a iní. Prehrávanie Full HD videa je nevyhnutnou súčasťou nášho systému. Či prehrávate video cez internet alebo prostredníctvom VLC playera. V prípade učebne alebo kancelárií musí vedieť každý all-in-one prehrávať video samostatne. Nehovoríme o streamovaní videa na všetkých obrazovkách all-in-one z jedného zdroja súčasne. Na ukážke je vidieť, že modul Recovery dokáže pracovať s 3D programom a rendrovať súčiastku úplne ľahko. 3D architektúra objektov mu samozrejme tiež nerobí problém. V pôvodnom stave PC nedokázal pracovať s Edgecam, Fusion 360 a inými 3D programami. Pokiaľ máte v škole či kanceláriách all-in-one, potrebujete obnoviť ich výkon, ale chcete investovať o 40 až 50% menej finančných prostriedkov, je riešenie Recovery pre vašu učebňu alebo kancelárie tá správna voľba.